Čaute ľudia, to je Zeddy zo štúdia Ground TV a dneska si ukážeme, ako si najlepšie vytvoriť video v Camtasia Studio. Tak začneme, nebudem to naťahovať. Tuto si. OK, tedy tohle to mám. Počkáme, kým sa nám to načíta. Paráda, už sa nám to načítalo. Teraz všetkých z vás by vás asi zaujímalo, ako tu dáme video. To je normálne, ho tu presunieme, takto. A ešte ho dáme aj túto. Tak. A dáme si kvalitu YouTube HD. By vám to šlo a striha sa to ľahko, to video. Takže strihať nejdem. Library to je ako, keď dám toto a dám Silver Strike intro, to spustím, ide hudba, keď tu chcem dať ten text. Tak to dám vlastne, aha, viem. Tak, no tak bolo to ľahké, no tak sme si dali iba toto library a dali sme si, aké chceme, toto a musí tu byť vždycky intro, tuto nápis, že intro. No a proste som to si iba tam presunul takto ako úplne na začiatok, aby to bolo ešte predtým. Keď si tam chcem niečo napísať, no tak na to kliknem. A kliknem na to Enter, týte niečo. Tak to vymažem. Toto. A dám tam napríklad Studio Ground TV. Naše. To si môžete aj vlastne vykrivovať takto, ako chcete. Mne sa napríklad celkom páči takto. A tak. OK, a to si ešte môžete zafarbiť aj napríklad takéto efekt. Čo je border. No, tuto si vyberete aj veľkosť písma. Tuto mám 48, môžem si dať aj 26 napríklad. Alebo tuto, čo je Arial, no tak to si tam napríklad, neviem, takéto. OK, dám add callout, tu je dvojnásobne a keď dám remove callout, no tak sa nám to tam už uložilo. Teraz si to pustíme. Takže čau, tak už ide video. A keby ste chceli na niečo upozorniť, napríklad, že čo sú to za hry, no tak dáte túto šipku. Tak, troška veľká. Si ju zmenšíme, to točíme, posunieme. Napíšeme tam, že ja neviem, alebo takto dáme na toto. A čo to je za stránka? Webgames, tak. Ne. Webgames. OK. Troška si to dám asi nižšie. Jaj, to bude troška rozťahnuť treba. Tak, Webgames. OK, a teraz musím dať zasa add remove. Teraz si to pustíme celé aj s introm, s hudbou.
Takže čaute ľudia, tu sme Zedy zo štúdia Ground TV a dneska som s mojím bratom Dropom. Ahoj, ahoj. A dneska budeme... No to vám zmizne postupne. Keď teraz toto je zoom, akože ako si chcete približiť, takže môžete približovať týmto. Môžete aj túto v rohu, čo to je, takto. Teraz to približí na Big Farm a môžete si s tým posúvať ako chcete aj do tohoto rohu. To je vaša vec, keby natáčate video. Troška to teraz laguje, ale to inak nelaguje, iba teraz keď natáčam. Tak nechám si to vo veľkom. Audio je, aby keď natáčate a keď je viacej počuť hudbu z hry ako vás, no tak si dajte Enabled a už bude viacej počuť vás ako hudbu. Budeme hrať online hry ako minulé. No, takže teraz si zahráme niečo iné toto. No, hej? Áno, máme. Toto neseká, to iba je taký Tak, začiatok. a dáme low, volume, partition. OK, a toto je... Aha. Toto sa vám bude ako tak premietať. Tak, to napríklad tu. Ale toto fakt nepoužívam. Toto. Toto ne... Aha. Dobre, to presuniem. Takže čaute ľudia, tu sme Zedy zo štúdia Ground TV. OK, takže to by z tohoto dielu dúfam stačilo. Ak sa vám video ľúbilo, tak dajte like, koment, odber a čaute. Tak, no to by bolo. A ešte strihať to je ľahké. V podstate tuto iba čo máte. A ostrihať teraz nejde, to je taká vecička. Áno, toto, presne. Toto a toto si môžete posunúť do stredu, keď idete, napríklad odtiaľto. Nájdete si tú vašu minútu, kde to máte zle. Toto je doľava. Tak, doľava. A toto je doprava zasa. Doprava. Tak, ak to nie... A aj to na... to vaše vytvorené video vložiť, tak dáte Produce and Start. Kliknete, dáte ďalej. A kde si to chcete uložiť, tak ja si to dám tu asi. Ešte si vyberiem. A dám do knižnice a obrázky. A tam si to dám uložiť. Dám dokončiť. A už sa nám to ukladá. No dobre, to bolo dnešné video všetko. Ak sa vám videjko ľúbilo, tak dajte like, odber alebo koment a čaute.